Já vás tu vítám u dalšího videa. Dneska je konečně tu pre vás ta ďalšia súťaž, ktorú som vám sľuboval na Facebooku už pred pár dňami. Mal som to v pláne natočiť už predčerom asi, ale fakt nebolo na to kedy, pretože teraz som momentálne moc vyťažený v práci, takže nestíham to ráno nikdy pred odchodom do práce natočiť. Teraz som si na to našiel chvíľičku čas, tak týmto dňom vyhlasujem ďalšiu súťaž. Dneska je 26. takže dnešným dňom štartujeme ďalšiu súťaž a vylosovanie bude 28. čiže o 2 dní vo štvrtok. Takže od dnešného dňa môžete začať súťažiť do štvrtku do 28. do polnoci môžete sa zapojiť do súťaže. Čo vlastne bude spočívať táto súťaž? Takže môžete vyhrať túto postavu, na ktorej sa momentálne nachádzame. Je to 259 luk. S vuvuzelkou, sú tu nachystané nejaké líky, snažil som sa aspoň niečo. Na obratku sa mi ešte zatiaľ nepodarilo, ale tak to je není podstatné, je to pekná postava určite. No a ďalšia výhra bude 50 karta v hodnote 10 euro. Takže to si myslím, že sa určite hodí každému, či už na houby, alebo si to môžete dobiť do hocie úplne ktorej hry chcete. Takže budú dve výhry, táto postava a 50 karta v hodnote 10 euro. Výhercovia budú dvaja, losovať to budeme zase cez random.org ako predtým. No a toho, koho vylosujem prvého, tak si vybere či postavu alebo pejsevku. Takže, čo musíte vy ale urobiť, aby ste zapojili do súťaže? Veľmi jednoduché, asi tri veci opäť. A to je dať like na toto video, napísať do komentáru chcem súťažiť a váš Facebook. Musíte napísať chcem súťažiť a napísať názov svojho Facebooku. Plus zdieľať toto video na tom Facebooku, ako ste robili minule. Budem to opäť kontrolovať. Naposledy mi to trvalo asi nejakú hodinu to všetko skontrolovať a spísať, takže to bude zase dosť náročné. Takže ešte raz to zhrnieme. Súťažíme o postavu, o pejsevku v hodnote 10 eur. Takže kľudne sa zapojte aj tí, čo nepozeráte alebo nehráte šejka. Je tam tá možnosť vyhrať tú pejsevku, tá sa určite vám zíde. No a dať like na toto video, to je prvá podmienka, druhá podmienka napísať do komentáru chcem súťažiť a váš Facebook a po tretie zdieľať toto video na vašom Facebooku. Tak to je asi všetko a ešte raz 26.5. čo je dneska, vyhlasujem, štartujem túto súťaž a končíme 28. o polnoci. Po polnoci 29. keď vlastne prebehne polnoc, tak už tí, čo sa zapoja, už nebudú zaradení do súťaže. Vyhlásenie bude niekedy 28. teda 29. niekedy ráno. Takže držím všetkým palce, čo sa zapoja a ja vám týmto ďakujem za veškerú podporu, ktorú mi dávate na kanále. No a je už len na vás, koľko ľudí sa zapojí a všetkého podobne, či bude nejaká ďalšia takáto súťaž. Tak ja sa týmto s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.